Predstavte si, že by ste na jedno obrovské parkovisko mohli dať všetky auta, ktoré boli navrhnuté a vyrobené v 80. rokoch. Tam ruku do ohňa, že by vyzerali všetky úplne rovnako námikovi svojmu krabicoidnému dizajnu. Avšak je tam jedna výnimka a jedno auto, ktoré by trčalo a vytrčalo nad všetky ostatné. Bola by to práve Toyota Celica 5. generácie, ktorá bola navrhnutá ešte koncom 80. rokov a do výroby a do predaja prišla v 89. práve v Japonsku. Nech sa na toto auto pozeráme z dnešného pohľadu z akéhokoľvek uhlu, jedno sa mu uprieť nedá. Jeho dizajn je naozaj nadčasový. A to, že toto auto má iné kvality ako nadčasový dizajn, nám porozpráva jeho majiteľ Tomáš. Som strašne rád, že po tých dlhých týždňoch a mesiacoch som ťa konečne ukecal, aby sme sa dostali k tomu, že predstavíme tvoje nádherné auto. Ja som v úvode spomínal, že je to jedno z tých najtypickejších a najikonickejších dizajnov toho obdobia prelom 80. 90. rokov. Povedz mi ty, prečo si sa rozhodol práve pre toto auto? Čím ti učarovalo? Chcel si vždy GT4 verziu? Vieš čo, no vždy to bol taký skôr prirodzený vývoj k tej v podstate najsilnejšej verzii. Mal som v podstate predtým už tiež dve Celiky, ktoré v podstate boli tie najslabšie atmosférické verzie, čo sú vlastne 1.6. A v podstate to bolo také prirodzené vyústenie do toho najsilnejšieho, čo v podstate Toyota ponúkala. Tá farba čierna sa k tomu veľmi hodí, aj keď všetci majú v pamäti práve tú bielu farbu s tými ikonickými Castrol polepmi. Hej. Ani na chvíľu ťa nenapadlo, že to spravíš svojmu auto? Vieš čo, asi ani nie, lebo nechcel som z toho vyslovene robiť nejakú tú rally verziu, takže chcel som to skôr také niečo z ulice, ako keby. Mňa na tomto aute práve zarazilo to, keď som prvýkrát videl, že v akom veľmi peknom stave, aj keď ty si hovoril, že sú tam také drobnosti, s ktorými nie si spokojný. To auto vyťahuješ z garáže naozaj raz za čas, čo znamená, že ideš sa previesť takto cez takýto krásny víkend, alebo teda, keď ťa otravuje kamarát, ideš s tým natáčať. To žitie s tým autom, to jazdenie, máš tam podvozok, ktorý je o niečo znížený, máličko. Ale stále je to, samozrejme, bavíme sa o schválenej, legálnej úprave. Samozrejme. Aké to je jazdiť s autom, ktoré bolo vyrobené prvýkrát na konci 80. rokov a jazdiť s ním v dnešnej dobe? Je to ako keby návrat v čase, keď do toho sadneš, keď ideš po tej ulici a vidíš to medzi tými ostatnými autami, proste ten dizajn a celkovo to prevedenie, tak to je jak také malé UFO medzi tými autami novými. A tak je to klasické staré auto v podstate, cítiš tam všetko. Jedna z tých podstatných vecí, čo ma zaujíma aj v týchto videách všeobecne, je, že ako si sa ty konkrétne dostal k tomuto autu? Aký je ten jeho príbeh? No, to bolo celkom zaujímavé, ale v podstate ja som to zháňal nejakých, kedy som to začal pozerať, 5-6 rokov dozadu. Tiež som bol na pár výletoch v Rakúsku, Maďarsku, nakoľko na Slovensku. Podmienka bola tá čierna farba a čo najpôvodnejší stav, samozrejme, karosérie hlavne. Nakoniec som skončil pri nemeckých hraniciach v Čechách. Auto, ktoré bolo zaparkované pod lesom, proste opustené, ako keby som ho našiel niekde. Bral som ho hlavne kvôli tomu, že mal veľmi, veľmi zachovalú karosériu. Bolo niečo na tom aute, keď si priniesol, čo si musel okamžite opravovať alebo venovať tomu nejakú pozornosť? No, v podstate asi všetko. Takže, hovorím, tam motor sa menil za komplet druhý, pretože ten bol chytený na kľuke. Spojka bola rozpadnutá, svetla nefungovali. Proste bolo to toho strašne, strašne moc, čo som musel spraviť pôvodné, čo zostalo na tom aute, tak už je v podstate len zadná napravnica. Všetko ostatné vymenené, buď za druhé, alebo renovované, opravované a tak ďalej. A pozerám, že aj interiér ty máš úplne nádherne zachovali, čo tie sedačky sú pôvodné, alebo to sú už nejaké, ktoré si zháňal extra? Toto sú práve pôvodné sedačky, ktoré sa dávali do tých faceliftových verzií, vlastne, ktoré boli od roku 92, po facelift tohto auta. Ako je to v dnešnej dobe s dielmi na toto auto? Či už originálnymi, alebo aftermarketovými? Čo sa týka priamo originálnych dielov v Toyota, tak myslím, že k dispozícii sú ešte všetky základné veci na bežný servis, úplne bez problémov, zohnateľné. A tak ceny sú také, aké sú pri tých bežných veciach, ktoré sú v podstate spotrebný materiál, tak sú úplne porovnateľné s bežnými autami. Ty síce tvrdíš, že auto používaš len cez víkendy, ale určite vieš, aké sú slabé stránky tohto auta. Čiže nejak prípadní záujemcovia, keby si išli kúpovať toto auto, na čo si majú dať pozor, alebo na čo sa môžu pripraviť po čase, že budú musieť meniť. Nie je tu vyslovene nejaká slabá stránka, toho nie je. Samozrejme, treba si skontrolovať všetky tie bežné veci, pokiaľ to kupuješ, motor, prevodovka, turbo a tak ďalej, ale toto auto má tú výhodu, že je pomerne masívne postavené, tomu potom zase zodpovedá aj tá jeho nevýhoda v podstate v tej váhe. Koľko je to váha podovstná? Ja som to vážil. Čiže s polovičnou nádržou, konkrétne tento kus má 1380 kg. Je to bez strešného okna, bez klímy, bez hudby. 1380 kg. Mhm. Čiže ak by tam bolo ešte to strešné okno, ktoré bolo mimochodom veľmi bežná výbava, klíma tiež týchto GT4, tak sme na 1400 kg, čo už je dosť taký macek.
Zaujímavá jedna vec, a to je napríklad na tejto kapote, ten nasávač. Poznáme všelijakých tunerov, ktorí si dávajú také brutálne nasávače na Octavie a Fabie. V tomto prípade je to funkčná vec. Takisto aj tieto výduchy na krajoch. Tie neskôršie verzie Carlos Sainz už teda nemali nasávač, ale mali len otvor, ktorým v podstate vypúšťali ten vzduch. Ten rozdiel hlavný, ak sa nemýlim, je v tom, že tuto je náporový chladič, kdežto Carlos Sainz a 6. generácia už mali vodný chladič položený hore na motore. Presne tak, ako hovoríš. Nerozmýšľal si nad predstavbou, alebo je to súčasť tej stratégie, že nechá to v tom pôvodnom stave? Asi nie. Je to v podstate, auto je originál, patrí to tam tak, ako to je. Hovorím, pokiaľ by sa niečo v budúcnosti stalo, buď s motorom, alebo s niečím, že by sa muselo meniť alebo opravovať, tak možno by som už rozmýšľal nad nejakým týmto vylepšením, ale hovorím, zatiaľ je to tak, ako to je, je to originál, v podstate patrí to do toho auta, tak to chcem zachovať. Je to v podstate japonská klasika a spolu s inými ikonami si myslím, že to naozaj patrí do tých top 10 vôbec tých japonských aut, aké boli kedy vyrobené. Pozerám, že sú tu obalené niektoré časti alebo v podstate tak jemne vyšperkované, to už je tvoja práca alebo je to tak sériová výbava? No, v podstate všetko, čo tu je nejakým spôsobom správené, je moja práca. Je to, tento motor jediný, tak keď sme spomínali tie slabiny, tak snáď jediná taká, ktorá je, tak je trošku možno teplota tá prevádzková, treba na to dávať pozor. Čo sa týka chladenia, nemá to chladič oleja, čo je celkom zvláštne, vzhľadom na charakter auta, no. Vzhľadom k tomu, že ho vedeli napríklad do tej 1.6 ho vedeli dať, tu nie je, má to len chladič prevodového oleja. Ja som svojho času strašne rád mal talianské auta, ten talianský dizajn a ten talianský pohľad na vec a nejak mi moc nevadilo, že to auto ráno nenaštartovalo alebo že z toho vytieklo polka oleja. Ale jedného dňa si môj kamarát dobrý kúpil presne túto 5. generáciu Celicu GT4. Ja som to auto zbadal na dvore a už to tak začalo vo mne hlodať a úplne ma to zlomilo v momente, keď som si sadol do auta a previezol ma. A v podstate jednak to, ako to auto išlo neskutočne, a jednak to, ako sa tam sedelo v tom aute, ako to všetko tu vyzeralo na tie roky, úplne úžasne. Ale hlavne, čo ma zlomilo, je tento pohľad, čo aj ty vidíš teraz. Ten sosák alebo nasávač na kapote a potom tá dvojica tých očiek, ktoré keď otvoríš. A je zaujímavé, že aj keď som sedel v mnohých autách, ktoré majú tieto vyklapacie oči od Mazdy MX-5 cez Toyota MR2 až po fakt neviem, nejaké Corvety, tak nikde to nebolo také pekné, ako to je tu. Jedna z vecí, čo naozaj si tu veľmi vážim, je ten posed. Pre mňa toto bol taký naozaj najlepšie Grand Tourer z toho pohľadu, že najlepšie sa mi v tomto aute cestovalo na dlhé vzdialenosti. Neviem, že či ty si toho názoru. Vieš čo, hovorím, pokiaľ som mal tie predchádzajúce 1.6, tak boli používané dennodenne a boli používané aj na výlety, aj na dovolenky, takže bolo to úplne bez problémov. A je to príjemné auto na dlhé cestovanie, naozaj ergonómia relatívne na tú dobu je celkom slušná, dobre sa tu sedí. Volácie prvky sú všetky po ruke, v podstate... Dá si aj lepší volant, vidím, Nardy. Hej, je v podstate menší, lebo pohodne tu bolo pomerne také dosť kormidlo, tenké, takže do ruky to je tento určite lepší. Do mesta idem s tým minimálne, kvôli tomu parkovaniu a tak ďalej, ako sme sa bavili už. Že sa bojíš, že to není v aute, ale skôr o tom strachu. Tak, ale akože to je bez problémov použiteľné auto aj v podstate na každý deň. Relatívne na celkové aj rozmery toho vozidla v podstate zadu sa dá normálne sedieť, pokiaľ človek nemá, ja neviem, 1,90 m. A na ten rok výroby to má veľmi slušnú výbavu, ako keď nerátame tú klímu, plnú elektriku. A čo je podstatné, tú výbavu má a je dodnes plne funkčná. To znamená, podstate, že nestane sa ti ako na bežných autách, a o tých talianských aj nehovorím, že po 20 rokoch elektrické otvárateľné okna už sú len spomienkou na ďalekú minulosť, ale tuto naozaj funguje. A nikdy si asi neriešil také problémy, že by tu niečo ti úplne obmedzilo tú prevádzku auta. Absolutne, tu, naozaj, tu pokiaľ človek dá tomuto autu v podstate nejaký ten základný servis, tak tu reálne akože nič neodchádza, ja neviem. Či už od mechaniky alebo po elektroniku, v podstate všetko je pôvodné, s ničím som nič nerobil. Čo sa mi veľmi páči na týchto sedačkách, to už mala v podstate aj GT verzia, je, že sú veľmi dobre nastaviteľné. Ten zadok si spustíš, nastavíš, ako potrebuješ. No a vlastne tá ergonómia, ono to síce tie tvary, okej, povedzme, že z dnešného pohľadu už sú niekde inde, ale tá ergonómia toho, že rýchlostná páka presne po ruke, ako máš mať, rozmiestnenie pedálov, ten volant. Jediná škoda, že nie je takto nastaviteľný vlastne pozdĺžným smerom k jazdcovi, ale to sa dá veľmi elegantne vyriešiť práve tým, že dáš ten podstavec alebo nadstavec, alebo ako to nazvať. Presne tak. Nastaviš si to napevno, ako potrebuješ ty. Dobre, zvykol som si na spojku.
A sme sa bavili aj o tom, že to auto je pomerne ťažké, že má cez 1400 kg. No pomerne dosť na svoje rozmery, si myslím, že to je dosť. Ono tým vlastne pri akcelerácii veľmi trpí, čo sme sa bavili, že pri dobových testoch v porovnaní, ja neviem, s Lancermi alebo s Escort Cosworth vždy ťahal zákračí koniec práve kvôli tej hmotnosti a tej mase. Ale pri takomto akože flákaní sa po ceste a dodržovaní limitov, tak to auto je veľmi príjemné. Ten venec volantu je na môj vkus troška tenší, ale stále veľmi dobrý. Ja si pamätám, ten originálny volant bol fakt, že hnusný. No tu máme troška voľného priestoru. Oh, bože. Tie brzdy sú také, že musíš si zvyknúť, že zaberajú inak. O, to odfukovanie, tak to je vážne sila. Ako je v tej zákrute trocha cítiť tú hmotnosť. Ja by som asi robil len toto. Že pridal by som tomu, pustil a pfff. Ako reagujú ľudia, keď tak v meste ide, že tak si tak veľryba tak odfúkne. Prekáč, čo som si všimol, je to celkom zaujímavé, strašne sa malé deti za ním otáčajú. Vyslovene, proste vidia to auto a neviem, čo ich, či tie svetla, alebo čo je tom zaujíma, ale... Keď hovoríš, že prečo sa otáčajú tie deti alebo ľudia, tak si hovoríš, že pred nami ide totálny konzum. Ešte má označenie dieselové verzie. Kto sa otočí za takým? Ale toto je proste história. A tým viac, že vlastne toto auto, nielen to, že vo svojej dobe vyzeralo ináč, ale je podporené aj tými úspechmi majstra sveta v rally, čo teda mu už nikto nikdy nezoberie. Ty kokos! To ide teta so psíkom. A taká otázka štandardná na záver, že toto auto si chceš nechať, si hovoril, ale ak by bolo jedno auto, za ktoré by si to možno vymenil v budúcnosti, alebo povedzme dve, jedno je v rámci rozpočtu a jedno je úplne... Jasné, no, tak to som sa bál tejto otázky a ešte rozmýšľal som nad ňou párkrát, ale neviem, či viem na ňu odpovedať, hovorím, to je... Napríklad za šiestu generáciu by si ju vymenil, samozrejme GT4. Každá má niečo svoje charakteristické, takže je ťažko. Alebo inak sa ešte opýtam, táto istá generácia, ktorá v podstate síce získala aj tým tvárom alebo tými svetlami, ale keď bola verzia Carlos Sainz, je to niečo, na čo by si napríklad uvažoval? Tak určite v podstate je to ešte nejaká nástavba, čo sa týka tohto, takže... Dobre, a vidím, že odpovede sú nemastné, neslané. A Carlos Sainz by ti osobne odovzdal kľúčiky. Bolo by to pre ťa motivujúce? Určite, hej. And if you like this video, please click like and then subscribe. Thank you very much.